Koniec marca sa už tradične spája s oslavami Dňa učiteľov. Práve 28. marca si pripomíname 429. výročie narodenia Jána Amosa Komenského, ktorý hlásal, že dobrá škola robí človeka lepším. Vzdelávanie v súvislosti s koronakrízou je jednou z najpálčivejších tém posledných niekoľkých mesiacov. K problematike a k zvládnutiu povinností v tejto dobe sa vyjadril, ale najmä poďakoval za záslužnú a obetavú prácu, za neustálu snahu a ochotu starať sa o našu mládež, všetkým učiteľom a pedagogickým pracovníkom, prostredníctvom našej obrazovky primátor mesta Zdenko Čambal. Rok to bol zložitý, ale treba si povedať, že Slovenská republika je ešte mladá a nebola vôbec pripravená na tieto rôzne eventuality. Ale dovolím si tvrdiť, že najväčšia sila je v našich ľuďoch a preto aj dnes tu stoja moji kolegovia, štatutári, či už základných škôl, predškolských zariadení, respektive základnej umeleckej školy. Aké hrozby boli v oblasti školstva? Začal by som trošku ináč. Za ten rok, ktorý uplynul od ostatného dňa učiteľov, sa udialo toho veľmi veľa. Je pravdou, že v Holíči sme boli vždy o krok vpredu. To znamená, ešte pred oficiálnym zasadnutím centrálneho krízového štábu, my v meste sme mali zvolaný krízový štáb a riešili sme okrem iných vecí aj problematiku školskú, kde myslím si, ja som presvedčený, že mesto na čele s primátorom a s vedením mesta boli napomocné našim školským zariadeniam, aj predškolským zariadeniam a robili sme všetko preto, aby jak ten edukačný proces, tak aj ten výchovno-vzdelávací prebiehal v maximálnom komforte a hlavne v maximálnej dĺžke. Hovorí sa o stratenej generácii detí, ktorým nebolo dopriaté vzdelanie? Tu tiež by som upozornil na jeden veľký problém, s ktorým sme sa zo začiatku stretli. A to bolo hlavne to, že nemali sme jasné a stabilné vedenie štátu, nemali sme jasné a zrozumiteľné koordináty. A čo bolo najhoršie, či už samospráva, jednotliví poslanci, jednotliví ministri, tí, ktorí zastupovali orgány štátnej správy a aj pani prezidentka, mali každý iný uhol pohľadu na túto vzniknutú pandémiu. Tam som videl najväčší problém, že nebola jednota. Čo sa týka samotného toho edukačného a výchovno-vzdelávacieho procesu v podmienkách toho dištančného vzdelávania, jednoznačne nikto nebol na to pripravený. Učitelia zo začiatku to nezvládali. Veľký problém bol s technikou, aby bola adaptabilná a schopná ten transfer toho vzdelávacieho procesu zvládnuť. No a začali sa bohužiaľ prejavovať aj tie sociálne problémy. Áno, tu sa to prejavilo úplnej nahote a to už nehovorím o tých marginalizovaných skupinách. Ako zvládol Holíč túto situáciu? Tento týždeň bola kritika, že na čo sme zase tak skoro sa uponáhľali a otvorili ten prvý stupeň toho normálneho vzdelávacieho procesu. Bolo to samozrejme, jak po vyhodnotení situácie, debate tu s prítomnými riaditeľmi škôl, drvivá väčšina učiteľov a aj rodičov, ktoré majú svoje deti, svojich žiakov na prvom stupni, chceli, aby sme ten prvý stupeň otvorili normálnym klasickým vzdelávací, aby bol otvorený normálny klasický vzdelávací proces. Aj keď trval iba mesiac, ale myslím si, že je to veľké plus, hlavne aj pre tých rodičov, že sa nemuseli o tie deti starať, lebo boli v škole. Je to plus aj pre tie deti, ktoré sa mohli ten mesiac socializovať. A je to aj plus pre tých učiteľov, lebo je rozdiel podávať tú látku školskú cez monitor a iné je byť v tej triede a spoločne spolupracovať. Tvrdil som vtedy, že budeme monitorovať,
dôsledne situáciu, jak náhle sa objavil, tak jak na Školskej ulici, tak aj tu na Bernolákovej, prvý problém nákazy, tak sme aj na základe toho, že sme v čiernom okrese, školy boli nútené zavrieť. Som presvedčený, že sú to len také lastovičky a že po tých 14 dňoch na základe toho testovania sa potvrdí, že všetko je negatívne a deti, hlavne z toho prvého stupňa, budú môcť ísť opäť do školy. A čo by ste chceli na záver poprieť učiteľom? V prvom rade poďakovať svojim kolegom, štatutárom, riaditeľom, ale samozrejme všetkým pedagógom a nepedagogickým pracovníkom, ale myslím si, že aj rodičom za ten relatívne úspešne zvládnutý rok. Ten nás ocelil, vygeneroval u nás väčší pocit tej spolupráce a spolupatričnosti a som presvedčený, že tak, jak vo všeobecnosti veda napreduje, tak aj tá medicína bude a že ten očkovací proces, ktorý už je spustený a v ktorom, počas ktorého aj mnohí ľudia prehodnotia svoje postoje, lebo nie každý je naklonený tomu, aby sa nechal zaočkovať, že urobí všetko a že snáď sa ten život v blízkej budúcnosti vráti do normálu. Čiže učiteľom by som chcel okrem toho poďakovania zaželať do blízkej budúcnosti hlavne pevné zdravie, osobnú rodinnú pohodu a našim deťom a žiakom prislúbiť, že to, čo sme im momentálne ostali dlžní, že urobíme všetko preto, aby opäť boli v tých školských kolektívoch, aby boli so svojimi kamarátmi, priateľmi, aby sa normálne učili a hlavne chcem prislúbiť, aby sme urobili všetko preto, aby tá budúcnosť bola o mnoho lepšia a pozitívnejšia ako tá súčasnosť. V nasledujúcom príspevku sa k nemu s poďakovaním pre svojich kolegov a spolupracovníkov pripojili aj riaditelia obidvoch základných škôl v Holíči, ako aj riaditeľka materskej školy a riaditeľ základnej umeleckej školy. Najmä v súčasnej dobe si celá naša spoločnosť uvedomuje, aké dôležité postavenie má pedagóg, učiteľ našich detí. Naše školstvo prechádza momentálne najťažším obdobím, aké sme kedy zažili. A v súvislosti s nadchádzajúcim sviatkom Dňa učiteľom, ja by som chcela popriať našim učiteľom pevné zdravie, veľa pozitívnej energie a veľa osobných a pracovných úspechov a skorý návrat do škôl. Taktiež pripájam kytičku slov, ako je nadhľad, tolerancia a láska, ktoré v nadchádzajúcom období budeme určite potrebovať. Dovoľte, aby som sa prihovorila aj slovami nášho učiteľa Jána Amosa Komenského, ktorý sa vyjadril, že skloniť sa treba práci, čo dáva ľuďom chlieb. Hĺbšie sa však treba skloniť matkám, čo dali život deťom. Ale najhĺbšie sa treba skloniť učiteľom, čo z bytosti vychovali človeka, lebo je ľahšie vrch preniesť, rieku zahatať, prinútiť ju proti prúdu tiecť, ako vychovať človeka so srdcom a dušou ľudskou. Ja by som nadviazala na tieto pekné slova pani riaditeľky a citovala známeho spisovateľa Roberta Fulgona, ktorý povedal: všetko, čo som sa chcel naučiť, som sa naučil v materskej škole. Vzhľadom k tomu, že tiež to bol pre nás veľmi ťažký rok, chcem srdečne poďakovať všetkým zamestnancom, vypichnúť samozrejme pedagógov, ktorí to nemali ľahké počas celej doby a vlastne de facto môžem skonštatovať, že my ako predškolské zariadenie sme skoro non-stop fungovali prezenčne, aby sme tak umožnili rodičom vstup do zamestnania, aby nebola ohrozená ekonomika našej krajiny. Veľmi, veľmi si prajem a dúfam, že čoskoro sa vráti situácia k normálu a že materská škola bude mať deti plné triedy detí, teda aj dvory šťastných a spokojných a zdravých a samozrejme aj spokojných rodičov a pedagógov. V prvom rade by som sa chcel v mene vedenia školy poďakovať všetkým zamestnancom, ako pedagogickým, tak i nepedagogickým, a popriať im hlavne pevné zdravie, ktoré je v tejto dobe najdôležitejšie.
Zároveň by som chcel poďakovať učiteľom, že napriek ťažkej dobe sa neustále musia prispôsobovať novým podmienkám vzdelávania a za túto prácu, ktorú vykonávajú kvalitne, svedomito a zodpovedne, by som sa chcel poďakovať. Na záver by som si želal, aby sme sa po Veľkej noci celý kolektív, nielen zamestnancov, ale aj žiakov, v čo najskoršom termíne vrátili späť do školy a mohli sme pokračovať už v prednešnej forme vzdelávania aj v mimoškolských aktivitách. Dúfam, že sa nám to podarí v Holíči. Ja by som za základnú umeleckú školu Holíč chcel tiež poďakovať svojim pedagogickým zamestnancom i nepedagogickým za to, že zvládli túto situáciu, tento posledný rok tak, ako zvládli, že robili maximum. V niektorých odboroch sa to dá lepšie, niektorých bohužiaľ to nejde až tak úplne dobre. Ale ako viete, tuto už kolegovia hovorili o tom procese vyučovania. My sa staráme v podstate o kultúru, ktorá zhasla úplne za celý ten rok. A my vychováme deti, študentov na to, aby do tej kultúry zapadli. Takže ja by som strašne rád, aby sa už vrátili, aby sme sa pomaličky vrátili do tých veľkých sál, do tých priestorov, kde môžu ukázať to, čo vedia, aby tí ľudia zasa prichádzali a boli fakt socializovaní s tými deťmi. Takže to by som si veľmi prial. Ešte raz poďakujem, ešte raz mojim zamestnancom našim a plus toto je taká moja prosba, ako hovoril pán primátor, tým odborníkom, ktorí sa o nás starajú, ktorí vedia, čo majú robiť, aby nám naozaj povedali, čo máme robiť, všetci, aby sme to dodržiavali, aby naozaj čo najskôr už sme sa dostali do tých divadiel, do tých kín, do tých kultúrnych domov a do všetkých tých zariadení, ktoré my potrebujeme, aby sme im ukázali, čo sa tie deti naučili.